ale je aj ilustrátor a je teda veľmi, taký by som povedal, dramaturg a tak ďalej, takže tu sa prejavuje aj ten umelecký. Takže poprosím o počet. Takže dovolte, aby som vás privítal na našej ďalšej prednáške z Radu celoškolských univerzitných prednášok, ktoré sú pod takou záštitou Lecciones Magistrales. Pozývame sa významných odborníkov z celého sveta. A prednáška sa bude týkať samozrejme problematiky predovšetkým krajiny, z ktorej prichádza pán profesor, takže Bolívia, Venezuela z Latinskej Ameriky. Skôr ako by sme potom odovzdali slovo pánovi profesorovi, som veľmi rád, že môžem medzi nami privítať aj jeho excelenciu veľvyslanca Venezuely. A ja menom si prečítam Ali de Jesus Sater Duque. Sa mi to podarilo. Samozrejme, celá táto prednáška sa mohla uskutočniť aj vďaka iniciatíve nášho pána profesora Krajčího, ktorému ďakujem. Nám umožnil. A takisto veľmi veľkú zásluhu má na tom aj pán inžinier Miloševič, ktorý je aj takým priateľom pána profesora, ale predovšetkým priateľom Latinskej Ameriky, priateľom španielského jazyka a ak teda ešte môžem povedať, je to aj jeho dcéra, ktorá je tiež vlastne vďaka nemu taký nadšenec toho priestoru. Ale myslím si, že aj Slovensko má veľmi blízko k Latinskej Amerike. Predovšetkým mentálne a tou otvorenosťou, tou duchovnosťou, ktorú aj ja osobne, keď som sa stretával s kolegami, priateľmi z Latinskej Ameriky, ja predovšetkým z Kuby, tak som okamžite pocítil veľkú spriaznenosť duchovnú, takže my sme mali také krátke už úvodné stretnutie a ja som to už pocítil. Že tam nie sú žiadne bariéry, a je tam veľmi ľahká komunikácia, ktorá ja verím, že privedie aj našu školu k budúcej odbornej vedeckej spolupráci, vzdelávaniu. Takže prednášku pána profesora by som uviedol, aj keď ona je pod takým názvom, že ekonomický a sociálny rozvoj Venezuely v kooperácii krajín Latinskej Ameriky, tak bude pravdepodobne zameraná niektoré také konkrétnejšie aspekty rôznych medzinárodných kontextov. Nech sa páči. Por favor, cedo la palabra, señor profesor. Bueno, para mí es un gran placer. Môžete všetci počuť, ak nesadnete si bližšie, to hovorím ja. Je pre mňa veľkým potešením, hovorí pán profesor. Hablar de la Vysoká škola Danubius. Tu nám môžem predstaviť na Vysokej škole Danubius.
Soy profesor titular de la Escuela de Estudios Internacionales Som profesorom na škole medzinárodných štúdií, vysokej škole de la Universidad Central de Centrálnej Venezuela. univerzity z Venezuely. Y entonces podemos orientar la conferencia Takže celú našu prednášku by sme mohli zamerať desde el punto de vista de la importancia de z América pohľadu Latina významu latinskoamerického regiónu, en las relaciones internacionales del mundo. pokiaľ ide o medzinárodné vzťahy na celosvetovej úrovni. América Latina y el Caribe. Čiže budem sa zaoberať Latinskou Amerikou a Karibikou. Čo to všetko zahrania? Es una comunidad Je to isté spoločenstvo, que comprende, se extiende sobre 22 millones de kilómetros cuadrados. ktoré vlastne leží na 22 miliónoch kilometroch štvorcových, to sú ako číselné údaje. Comprende unos 550 millones de habitantes. Je to 550 miliónov duší obyvateľov. Tiene el 60% del agua dulce del mundo. Máme táto oblasť 60% sladkej vody z celosvetového pohľadu, El 80% de la biodiversidad. 80% celosvetovej biodiverzity sa nachádza práve tu. Las mayores reservas Takisto de jeden z hidrocarburos najväčších zdrojov y hydrokarburátov energía fósil del mundo. a fosílnych surovín na celosvetovej úrovni alebo z celosvetového hľadiska. Y es una comunidad de unos 35 países A je to spoločenstvo 35 štátov, con rasgos muy específicos. ktoré majú veľmi špecifické črty. En todo este conjunto de países V celej tejto množine krajín hay una cultura relativamente uniforme. sa dá povedať, že tieto krajiny zdieľajú dosť takú homogénnu kultúru. Sustentada en la religión cristiana. O čo sa to opiera? A zdá i o náboženstvo, kresťanské náboženstvo spája tieto krajiny. Hay muchas religiones originarias, Sú tam však aj mnohé pôvodné náboženstva, ktoré sa uchovali dodnes, religiones nuevas, aj nové pero náboženstva, la ale preponderancia prevaha de la cristiandad je tam kristianizmu, čiže kresťanskej viery však. es definitiva. A to možno povedať, že tá je tá najvýraznejšia. Esto implica que No a toto nesie so sebou, táto no skutočnosť, tenemos guerra to, religiosa, že u nás sa azda nikdy nebudú viesť religiózne alebo náboženské vojny či konflikty. no tenemos conflictos por razones teológicas. Z týchto dôvodov teologických u nás nevznikajú spory. Solo hemos tenido en 5 siglos de historia Za dos 5 pequeños conflictos storočí religiosos. histórii našej histórie sme mali iba 2 vojenské, religiózne alebo náboženské konflikty. Uno en Canudos, Brasil, Jednému došlo k Brazílii v Canulos y otro la rebelión de los cristeros en México. a potom ďalšia bola rebelia Cristeros, sa volala v Mexiku. Dos cosas muy pequeñas. Čiže veľmi také osihotené záležitosti za celú 500-ročnú históriu. El segundo elemento de integración Ďalší prvok integračný es que en casi toda América Latina y el je Caribe ten, že skoro v celej Latinskej Amerike a Karibiku nos podemos comunicar en dos lenguas romances muy si parecidas. dokážeme porozumieť v dvoch veľmi príbuzných románskych jazykoch. Portugués en A Brasil, tým je portugalčina, Brazília, pravda? el resto de A América Latina zostatok celej Latinskej Ameriky, Karibiku sa Castellano. dorozumieva španielsky. castellano. Entonces, claro, Nazývajú to oni kastilčinou, lebo Aj odtiaľ sú zóna donesený jazyk, čiže španielčina alebo todavía kastilčina.
Čiže sú ešte los viejos oblasti, lenguajes kde indígenas, pretrvávajú alebo sa uchovali dodnes pôvodné indiánske jazyky. Bolivia, Bolívii, v Ecuador, Ekvádore, Guatemala. aj v Guatemale. El Caribe es un mosaico lingüístico Karibik, dá sa povedať, že to je jazyková mozaika, porque se habla inglés, nakoľko tam sa hovorí anglicky, se habla francés, francúzsky, se habla holandsky. holandés y en algunas de sus islas han surgido nuevos idiomas, Malilinké enklávy, niekde sa používajú aj nové iné jazyky. como el papiamento, el curazao, Papiamento, Curaçao, y el garífuna, a Garifuna, que es una mezcla Pues, de los idiomas de los lenguajes de los antiguos indígenas caribes pôvodných karibských indiánov. con las lenguas de los esclavos africanos. A hovorím, je to zmes týchto karibských indiánov s jazykmi, ktoré priviezli otroci z Afriky. Pero fuera de estas Ale excepciones, okrem týchto drobučkých enkláv alebo miest, todo dá sa povedať, este espacio es celé toto teritorium comunicable. sa navzájom dokáže dorozumieť. Por tanto, hay las condiciones para integrar Existujú dobré podmienky una na to, inmensa nación aby sme zintegrovali kvázi obrovský národ, que abarque más de la mitad del hemisferio occidental. ktorý vlastne z pohľadu počtu obyvateľov zahrania vyše polovice západnej pologule. Toda esta región se independizó Oblasť sa osamostatnila de Europa y de Portugal od a Európy inicio del a siglo Portugalska začiatkom XIX. 19. storočia. Todos los libertadores, los A próceres libertadores, Osloboditelia, tuvieron vodcovia proyectos de integrar mali zámer, hlavným cieľom bolo integrovať América Latina y el Caribe en una Caribe gran nación. a Latinskú Ameriku do jedného veľkého národa. ¿Pueden ustedes imaginarse la importancia Isto si geopolítica viete predstaviť ten geopolitický de este význam proyecto? celého tohto projektu. Abarcaría gran parte del hemisferio occidental Čiže celá táto oblasť západnej pologule, con costas kde, en el Atlántico, kde majú pobrežie Atlantického oceánu, zahrňajú pobrežie Tichého comunicación oceánu. al Pacífico, y ya Simón Bolívar, A už Simón Bolívar el libertador, había previsto la apertura de un canal en Panamá predvídal prekopanie kanálu, ktorému došlo o mnoho neskôr. en 1819. 1819 už to predvídal. Su proyecto era Jeho un projekt gran bloque geopolítico vytvoriť veľký geopolitický blok, integrado por Venezuela, kde by vlastne sa skladal z Venezuely, Colombia, Kolumbie, Ecuador, Ekvádoru, que además dominara ktorý by taktiež el paso estratégico ovládal tento por prechod, Panamá, strategický prechod cez Panamu. que era entonces parte del territorio de Colombia. Vtedy táto zóna patrila pod územie Kolumbie. Bolívar decía, No a Simón Bolívar En zvykol Panamá. hovoriť, bien podía situarse la capital del mundo. že v Paname by sa mohlo nachádzať aj hlavné mesto sveta. Imaginen la importancia Naozaj je to kľúčové miesto, de una comunicación entre los océanos komunikácia medzi dvoma obrovskými oceánmi, administrada por un gran bloque geopolítico latinoamericano. správovaná veľkým geopolitickým latinskoamerickým blokom. Para completar este proyecto, Na doplnenie alebo završenie tohto projektu en 1826 Bolívar v convocó 1826 tento Simón Bolívar, osloboditeľ, zvolal un congreso anfictiónico en Panamá, špeciálny kongres v Paname,
para lograr una unión kde chcel dosiahnuť na toto antikronickom kongrese, chcel dosiahnuť úniu de los países latinoamericanos y latinskoamerických krajín caribeños. aj Karibiku. Su plan era Čiže takýto bol terminar projekt. la independencia liberando a Cuba Ukončiť boj za nezávislosť oslobodením Kuby, ktorá posledná ešte Santo bola Domingo. oslobodená, tiež Dominikánskej dnešnej republiky, čiže Santo Domingo y Puerto Rico a Puerto Rico. para así Možno je vám to všetko známe. Čiže toto je vlastne ten tener posledný bajo dominio kuse, aby sa dosiahlo domínium de una forma política republicana republikánskou politickou cestou, toda América Latina y el Caribe. kde by teda pod jedným vlastne vedením fungovala celá Latinská Amerika, aj Karibik. Brasil estaba Brasilia. excluido Bola z tohto celého projektu vylúčená, porque Brasil logró su independencia de Portugal de una forma No. diplomáticamente muy astuta. veľmi prefíkanou cestou dosiahli svoju nezávislosť od Portugalska, Sin pelear. bez toho, že by bolo potrebné bojovať. Los reyes de Portugal se vinieron a Brasil huyendo de Napoleón Bonaparte. Králi vlastne pricestovali, priplavili sa do Brazílie, lebo vlastne oni utekali pred Napoleónom Bonaparte v Európe. Čiže oni sa tam prišli ukryť do svojej kolónie. Al heredero, los brasileños lo designaron emperador o emperador Dediča Don Pedro. kráľovského, tak vlastne oni pomenovali imperátorom a tým pádom sa stal tam kvázi akoby zástupcom najvyšším krajiny Brazília. En el resto de América, las independencias costaron a ella V una lucha ostatných krajinách Južnej Ameriky táto que se llevó nezávislosť de la mitad a la tercera parte de la población. stála obrovské úsilie. Murieron aj la tercera parte. Sí. Tam zahynula celá tretina obyvateľstva pri týchto oslobodovacích bojoch vtedajšej Latinskej Ameriky. Brasileños, genios de la Ale diplomacia, títo hicieron boli una géniovia independencia pacífica. diplomácie, títo Brazílčania potvory. Takže to boli géniovia diplomácie a dosiahli to bez jednej kvapky krvi za pomoci, že ustanovili toho dediča trónu za hlavného imperátora Brazílie. Este proyecto A tento projekt fracasó stroskotal. cuando murió Simón Bolívar en Keď 1830. zomrel tento osloboditeľ v 1830, Simón Bolívar zomrel Se disolvió la Gran a Colombia. táto tzv. Veľká Kolumbia sa rozpadla. Otros países No a ostatné krajiny, liberados como Perú, ktoré boli oslobodené neskôr, napríklad Peru, Bolivia, Bolívia, siguieron su vida independiente potom viedli svoj nezávislý samostatný život y lo que habían sido 5 virreinatos a tieto virejnáty, alebo vlastne De zastúpenia kráľovstva v Španielsku se convirtieron en más de 25 países. sa premenili na vyše 25 samostatných štátov. Sin embargo, No, napriek tomu, todos los grandes políticos latinoamericanos siguieron pensando významní politici v Latinskej Amerike naďalej sa zamýšľali en realizar nad ese týmto proyecto projektom a chceli ho dotiahnuť, alebo ich snom bolo dotiahnuť Unitario. do konca, aby vlastne došlo k takému unitárnemu zväzu. ¿Por qué no se realiza? Prečo sa to nedarí? Estados Unidos Spojené štáty había iniciado una expansión imperial začali istú expanziu imperiálnu, le robó casi la mitad o más de la mitad de su territorio dá sa a povedať, že México obsadili Spojené štáty vyše polovice územia, ktoré pôvodne patrilo Mexiku. y se opuso a todas las tentativas A vždy de stáli unidad proti latinoamericana. všetkým snahám o spojenectvo, ktoré vyvíjala Latinská Amerika. Vždy sa postavili proti týmto sústredivým silám. Maquiavelo decía, divide et impera. Veď staré dávne platí však divide impera, rozdeľuje a panuje.
la política de Estados Unidos es lo que es. Toto bola politika vlastne Spojených štátov. Para dominar América Latina Aby mohli ovládnuť Latinskú Ameriku, hay que dividirla. treba čo? Porozdeľovať do malých krajín. Pero no solo se trató de una división Ale diplomática. nešlo iba o diplomatické rozdelenie, to nie. En 2 siglos, Estados Unidos ha Počas 2 acumulado storočí Spojené štáty akumulovali más de un centenar de intervenciones armadas alebo podnikli viac ako 100 ozbrojených Contra América zásahov Latina. proti Latinskej Amerike. To sú prosto počty reálne. a estas intervenciones armadas. Tieto ozbrojené intervencie Añadió proyectos de dominación diplomática. neboli osihotené. K nim sa pridali ešte aj projekty takého mešovania diplomatického, alebo vplyvu diplomatického. En 1998 inventó Už v 89. ale v 1888, prepáčte, Unión Panamericana, bola založená tzv. Panamerická únia, un organismo de los países de América, organizácia práve týchto krajín v Latinskej Amerike, pero con sede en Washington. ale nie len ich, pretože malo sídlo vo Washingtone. Toto zoskupenie. Sede en Washington, dominado enteramente Čiže por Estados vlastne oni, Unidos. dá sa povedať, že jednoducho mali to celé pod palcom. En 1948 Nože, polstoročia neskôr, v 48. crea la Organización de Estados bola vytvorená Americano. Organizácia amerických štátov, OEA, también con sede en ale Washington, takisto jej sídlom je Washington. dominada por Estados Unidos. Takže dominium alebo vodcovstvo tam má práve USA. Ha servido fundamentalmente para legitimar Toto la slúžilo intervención hlavne na legitimizáciu de Estados Unidos en América ozbrojených Latina. zásahov Spojených štátov vedených smerom do Latinskej Ameriky. En América Latina. Así, por ejemplo, Napríklad intervención en Guatemala, došlo k zásahu v Guatemale, intervencii Guatemaly, porque el presidente democrático de Guatemala lebo vtedajší demokratický guatemalský prezident expropió unas tierras de la compañía United vyvlastnil isté pozemky, ktoré patrili do United Fruit, čiže americkej firmy, ktorá sa venovala ovocinárstvu. intervención en República Ďalej Dominicana, došlo k ďalšiemu zásahu ozbrojenému v Dominikánskej republike, porque el presidente democráticamente electo lebo tam zvolený demokratický prezident vtedajší inició una moderada reforma agraria. začal alebo pustil sa do takej jemnej agrárnej reformy. Ani to sa La nepáčilo. influencia de No a Estados vplyv Unidos Spojených štátov, treba povedať, se ha hecho sentir en todos los países pocítili latinoamericanos. všetky juhoamerické krajiny za celé to obdobie. Y paralelamente, A súčasne en la conciencia de los latinoamericanos y caribeños, povedomí obyvateľov tohto územia seguía la idea de que todos formamos parte de una gran nación. stále bolo alebo živé také myslenie, že všetci tvoríme súčasť jedného obrovského národa. Ustedes saben, Vy dobre mejor que nadie en viete, Europa, oveľa lepšie ako kdokoľvek, vy v Európe viete, que una nación es una comunidad cultural že národ je istá komunita, ktorá zdieľa spoločnú kultúru, que nace de un pasado común ale táto vychádza predsa zo spoločnej minulosti y tiene un propósito de perduración hacia el a futuro. má istý zámer zotrvania smerom do budúcna. Y que No a a una nación en principio debe corresponder un poder político, un Estado. národu musí proste korešpondovať, alebo takým, na druhej strane musí jestvovať nejaká moc a nejaký štát, ktorá smeruje tento národ.
en América Latina y el Caribe U nás, tenemos v Latinskej esa Amerike, comunidad cultural. v Amerike máme takúto komunitu, tento pocit, to cítenie, Venimos de orígenes comunes. lebo treba povedať, že my vlastne máme veľmi podobný pôvod všetci. Y entendemos A máme za to, že que si nos unimos, ak by sme sa spojili, alebo dokázali spojiť, nuestro futuro naša puede ser budúcnosť mejor. by mohla byť lepšia. Distinto de un futuro controlado Prosto por iná la ako, primera potencia bélica del mundo. budúcnosť, ktorá by bola kontrolovaná najväčšou vojenskou mocnosťou sveta. Un gran político argentino, Juan Domingo Perón, Jeden významný argentínsky politik, Juan Domingo Perón, dijo hacia 1950, sa vyjadril ešte v 50. rokoch minulého storočia, el siglo XX nos encontrará o colonizados o unidos. čiže do 20. storočia vstúpime buď kolonizovaní, alebo spojení. On to tak ako veštecky predvídal. Repito, la idea de la unión Čiže tá latinoamericana y myšlienka caribeña Únie Latinskej Ameriky a Karibiku está en todos los grandes políticos latinoamericanos. bola leitmotívom všetkých veľkých latinskoamerických politikov. ¿Por qué este discurso a principios del siglo XX, Prečo som perdón, to del siglo celé XXI, rozprával? Začiatkom 21. storočia este enorme plan geopolítico tento obrovský geopolitický plán parece estar en perspectiva de realizarse? sa zdalo, že by sa azda mohol aj naplniť. Efectivamente, durante todo el siglo pasado Dá sa povedať, že počas celého minulého storočia hubo todo tipo de intervenciones de Estados Unidos, došlo k množstvu rozličných intervencií zo strany USA, pero a partir de la última década del siglo pasado ale dá sa povedať, že od posledného 10-ročia minulého storočia empezó un proceso interesante začal jeden naozaj zaujímavý proces, y que contrasta con lo que sucedía en el resto del mundo. ktorý je istým kontrastom k tomu, čo sa v tom období dialo v ostatku sveta. En el resto del mundo cae la URSS, Dá sa povedať, že v tom období sa oni začali spájať, kedy sa rozpadol bývalý sovietský zväz muchos gobiernos se inclinan hacia el conservadurismo, a mnohé vlády sa priklonili k konzervativizmu, el neoliberalismo, neoliberalizmu, pero ale en América Latina, v Latinskej Amerike na podiv en un conjunto de países, v istej množine krajín empiezan a producirse začalo fenómenos dochádzať k istým javom, progresistas. ktoré sme nazvali ako progresívne. Desde 1959, Od 59. roku Cuba inicia una revolución que todavía hoy dura. vlastne začala revolúciu, ktorá dodnes zostala, trvá. Hacia 1980 y tanto, en Nicaragua, V 80. rokoch v Nikarague triunfa una revolución sandinista zvíťazila sandinovská revolúcia que inicia una importante reforma agraria. a vlastne to bolo tiež za pomoci významnej agrárnej reformy. En Venezuela Ďalej sa dá povedať Venezuela, možno spomenúť Venezuelu, triunfa electoralmente kde vo voľbách Hugo Chávez Frías zvíťazil Hugo Chávez Frías e inicia un importante proceso progresista. a tiež sa tu začal významný progresistický vývoj, proces. Consecutivamente en Ecuador también Ďalej došlo k podobnému hnutiu a smerovaniu v Ekvádore. con la elección Tiež de cestou Rafael Correa volieb, kde zvolili za prezidenta Rafaela Correu.
se inicia otro proceso de reforma Tiež to bol proces reforiem, enteramente democrático. ktorý bol plne demokratický. Bolivia elige a Evo Morales V Bolívii si zasa zvolili Evo Moralesa, y se inicia otro proceso de reforma tiež začal proces reforiem, revolucionaria, pero enteramente democrática. nazvali ho revolučným, ale tiež celkom 100% demokratický. No se conquista el poder por las armas, sino Čiže por el voto. moc sa nezískala za pomoci zbraní, ale cestou urien, volieb. Y todos los cambios se hacen dentro de la legalidad más Všetky absoluta. zmeny sa udiali v rámci legálnosti, absolútnej legálnosti, hovorí pán profesor. Už ostáva na Argentína, En Argentina se inicia sa rozbehol proces con la elección de Kirchner nový, kde vlastne tým, že si národ zvolil za prezidenta Kirchnera, y luego de su viuda también otro proceso potom pokračovala vo de vedení reforma. jeho vdova, tiež započal proces reforiem. Brasil, No a na neposlednom mieste veľká krajina Brazília, que es casi la mitad de América del Sur, tanto ktorá en zabera extensión como en rozlohou población, nie len v kilometroch štvorcových, ale aj v počte obyvateľov polovicu celého tohto regiónu. inicia también Tiež un započal proceso proces progresista progresívny bajo la conducción de Lula da a Silva progresistický pod vedením Lulu da Silva y luego de Dilma Rousseff. a potom pod vedením, ako sa Dilma Rousseff, Rousseff. actual presidenta de To Brasil. je súčasná prezidentka, nevedela som tam vyskupovať, sa ospravedlňujem, Dilma sa volá. En Honduras No a ešte Honduras, toma el poder Mel Zelaya sa dostal k moci Mercelája, y también hay un proceso de reforma. tiež vlastne začali proces reforiem Y en Paraguay es elegido Fernando Lugo, a Fernando Lugo zvíťazil v prezidentských voľbách v Paraguaji. también izquierdista, que Bien, David, intenta un proceso Má moderado de reforma. taký zámer, že by uskutočnil, zaviedol do života isté moderované, čiže nie moc výrazné, ale socialistické reformy. Fíjense ustedes cómo Čiže en apenas unas 2 décadas, to menos de 2 vidíte, décadas, že vlastne za el menej ako mapa 20 rokov sa tá mapa, político, económico y social de América Latina geopolitická, cambia. sociálna mapa tejto zóny zmenila výrazným spôsobom. Lo interesante es que Čo je na cambia tom zaujímavé? No, že sa zmenil por el voto popular, tento systém v daných krajinách prostredníctvom volieb, ako som bol spomenul, con procesos que respetan la cestou legitimidad procesov, ktoré rešpektujú legitímnosť y que inician a procesos de spustili sa procesy v týchto zemiach dominio sobre los recursos naturales y vlastne las industrias básicas de sus países. ovládnutím základných nerastných zdrojov a základnej výroby v daných krajinách. Se habla mucho de la pobreza de América Latina, Mnohokrát bola skloňovaná chudoba v rámci tohto regiónu však, pero esa pobreza ale táto chudoba produce inmensos dividendos para las mnohé transnacionales. obrovské dividendy prináša nadnárodným firmám. Todos estos To sa toľko mandatarios nehovoria. Všetci títo vodcovia intentan sa snažia reafirmar el control sobre las industrias básicas potvrdiť kontrolu nad základným priemyslom e inician a spustili grandes procesos de inversión social. Es decir, obrovské procesy, ktoré my nazývame sociálne investície. Neviem, či je to dobre preložené. Inversión social, takto doslovne som to povedala. gasto público para mejorar las condiciones sociales de la población. Využívajú prostriedky verejné na to, aby sa zlepšil sociálny život spoločnosti. Esto no sucede sin oposición. Samozrejme, takéto veci sa nedejú bez toho, že by existovala aj opozícia.
En Honduras hay un golpe de Estado V Hondurase došlo k prevratu. que pone a Mercedes, Pardon? que depone al presidente Roca. Čiže tu nás zvrhli prezidenta Pelaju. En Paraguay Ďalej treba spomenúť Paraguay, se že sa derroca stalo a tiež Fernando Lugo. zvrhli Luga. Hay una guerra sistemática Sistemática. contra Nicaragua Kvázi vojna sa vedie proti Nikarague, que lleva a los sandinistas a perder el poder kde durante vlastne sandinisti na isté obdobie stratili svoju moc, pero luego son reelegidos ale y potom vuelven al neskôr poder. boli znovu zvolení a zasa sa dostali k moci. To je Nicaragua. No Hay un intento de golpe de Estado en existoval, Venezuela. alebo došlo k pokusu o puč aj u nás vo Venezuele. Es decir, hay una Čiže oposición opozícia jestvuje a Muy fuerte. necháva sa počuť a je veľmi silná. antidemocrática Protidemokratická y apoyada por a intereses externos. podporovaná zahraničnými interesmi alebo záujmami, dá sa povedať. ¿Por qué es interesante esto A prečo para všetko je to zaujímavé? los estudios de esta escuela? Pre štúdia, ktoré sa prednášajú u vás na vašej škole, En correspondencia con Myslím si, estos že intentos v progresistas súvislosti alebo v korešpondenciách týchto progresistických pokusov se crean una cantidad de organizaciones de integración bolo vytvorená latinoamericana. spústa rozličných zoskupení a organizácií, ktorí majú za cieľ integráciu Latinskej Ameriky. A finales del siglo pasado, Napríklad koncom minulého storočia el Mercosur, bolo vytvorené zoskupenie Mercosur. el Mercosur No a tento blok alebo zoskupenie integra a spája Brasil, Sur ako juh, hej, čiže Brazília, juh Južnej Ameriky sa dá povedať ľudovo. Uruguay, Uruguay, Argentina, Mercosur ako obchod juh, hej. Tieto krajiny tam spadajú. y después acoge a Bolivia Ďalej prijali Bolíviu y a Venezuela. a Venezuelu. Es un bloque muy importante porque el Je to Mercosur skutočne dôležitý blok alebo zoskupenie, pretože Mercosur según el año es la quinta o la sexta economía del mundo. podľa toho, v ktorom roku sa to strieda, zastávajú priečku 5. alebo 6. svetovej ekonomiky, keď sa združia teda súčet týchto krajín. Brasil forma parte del BRICS, Napríklad Brazília, tá je súčasťou BRICSu. BRICS sa volá táto skupina. pero ya en el siglo XXI Už v 21. storočí comienza otra serie de tentativas de integración. začali sa prejavovať ďalšie pokusy o integráciu, El ALBA, napríklad zoskupenie ALBA, Alianza je to aliancia alebo Bolivariana bolívarovské de los pueblos de nuestra América, národov Ameriky. es una iniciativa de Venezuela Bola to venezuelská iniciatíva, táto ALBA, que nuclea Venezuela, zoskupuje Ecuador, Venezuelu, Ekvador, Bolivia, Bolíviu, Cuba Kubu y una gran cantidad de pequeños a países ešte del Caribe. miniatúrne krajinky, ostrovné v Karibiku. Es decir, eso preguntaría, Ajá. el Mercosur no puede ser de la ALBA, ¿no? No, es otra unión de integración. Že sú to dve zvláštne zoskupenia. Muchos organismos de integración ahora. Mnohé integračné zoskupenia máme. El ALBA ALBA, ktorú som spomenula no es naposledy, una mera unión comercial. nie je len dúho alebo čistou obchodnou úniou. Es una unión para la cooperación Je de to los pueblos únia, ktorá má za cieľ aj spoluprácu medzi jednotlivými národmi, ktoré sú v nej združené, que desarrolla extraordinarios proyectos de vyvíjajú cooperación úžasné projekty spolupráce, económica, científica, ekonomické alebo hospodárske, vedecké, edukatíva, ako aj školské, médica. alebo lekárske, aj takéto iniciatívy zaoberá. Poco después se crea A trošku neskôr bol vytvorený UNASUR, ďalší
Ďalšie spojenie UNASUR, que incluye a todos los países en Sudamérica, kde sú spojené všetky juhoamerické krajiny, pero sin la presencia de Estados Unidos y de Canadá. ale bez Kanady a Spojených štátov. Tie tam nie sú členmi. Entonces, marca una enorme diferencia. Čiže vidíte, tam je obrovský rozdiel. La OEA había sido un instrumento de dominación de Estados Spoločná Unidos. organizácia zo 48. bola iniciatívou Spojených štátov a mali záujem prostredníctvom tejto organizácie dosiahnuť istý vplyv. UNASUR marca un Dominium, grupo ale enteramente UNASUR distinto. je čisto prosto akoby naša organizácia, iniciatíva. Y luego se crea Ďalej bola la vytvorená CELAC, organizácia CELAC, Comunidad komunita alebo de Estados spojenstvo štátov Latinoamericanos juhoamerických a y Karibiku. del Caribe. CELAC. Ya esto abarca toda No a to América ozaj Latina, združuje absolútne celú toda América Latinskú del Sur Ameriku, y Južnú todo a el Karibiku. Caribe con su gran complejidad. Je to nesmierne komplexné, lebo je tam veľa krajín, takže takýto náčrt. Es una unión de 33 países. Je tam 33 krajín, je to obrovská 33 únia. países 33 krajín, más o menos coordinados bajo la idea množstvom obyvateľstva, ktoré sú viac De menej que koordinované z pohľadu tienen myšlienky. intereses comunes, Čiže majú spoločné záujmy, tienen spájajú, adversarios comunes majú spoločných protivníkov y pueden ejercer una a colaboración môžu pomocou týchto organizácií vyvíjať spoluprácu, za pomoci ktorej sa im lepšie darí. para mejorar su destino. Čiže ich osud sa výrazne zlepšil pomocou týchto inštitúcií. Venezuela Naša krajina, Venezuela, es uno de los propulsores fundamentales de estos proyectos de je integración. jedným z týchto, z motorov, hlavných motorov týchto iniciatív. Y entonces, No a možno povedať, že en el campo diplomático, v tej diplomatickej ha sido uno de los actores oblasti fundamentales sme boli jedným z významných aktérov tejto integrácie. de estas grandes uniones Týchto de bloques obrovských geopolíticos. únií alebo geopolitických Piensan blokov. ustedes la inmensa importancia de este bloque Dá sa povedať, že tento blok alebo zoskupenie má skutočne význam z pohľadu los recursos económicos que maneja práve tých nesmiernych zdrojov, toho bohatstva, ktoré I- spravuje. su gran población. A je tam samozrejme k tomu pridaná hodnota ešte aj veľký počet obyvateľstva. ¿Cómo se refleja esto en la escena Ako internacional? toto celé sa odzrkadluje v medzinárodnej scéne, alebo na medzinárodnej scéne? A fines del siglo pasado Koncom minulého storočia parecía predominar una diplomacia unipolar, sa zdá, že hrala príjm unipolárna diplomácia, es decir, Estados Unidos, čiže Spojené štáty quizá con la Alianza Atlántica, dictaba al resto del Atlantickou mundo alianciou diktovala zvyšku alebo ostatku sveta. qué debía hacer y qué no. Jednoducho rozhodovali o tom, čo treba a čo netreba robiť. Repentinamente A con esta odrazu transformación de América s Latina touto transformáciou Latinskej Ameriky empieza un movimiento hacia una diplomacia multipolar. začal istý pohyb k smerujúci k diplomácii, ktorý nazývame multipolárny. Venezuela Venezuela promueve la adscripción al movimiento de los no alineados, movimiento de países no alineados, bolo hlavným akoby motorom tiež hnutia nezávislých. una diplomacia sur-sur, Ďalej tu bola vyvinutá iniciatíva diplomatická, ktorá sa volá Juh-Juh, Sur-Sur, con relaciones muy dinámicas con s África, dynamickými vzťahmi con s Asia, Afrikou a Áziou. Čiže to sú Juh-Juh, zoskupenie týchto ostatných kontinentov alebo blokov sveta. No a ešte y esto tiene suma importancia porque treba povedať, že justamente práve tento prvok má význam.
en estos primeros años del siglo se produce un cambio en el eje del mundo. V prvých rokoch nového tisícročia došlo k istej zmene, pán profesor to nazýva zmene v osi vo svete. Desde octubre del año pasado, Od októbra minulého roku China es la primera potencia del mundo. sa Čína stala prvou En lo potenciou alebo hospodárskym mocnosťou sveta. Los países asiáticos Azijské štáty también están reunidos en diversas asociaciones sa de tiež integración pospájali v rozličných s našimi krajinami, v rozličných asociačných zoskupeniach, con tratados de libre comercio. Je to za pomoci rozličných dohovorov o voľnom obchode, voľného obchodovania. Y esto tiene una enorme Toto influencia celé má nesmierny vplyv, ako dobre viete, en América Latina. na Latinskú Ameriku. China pasa a ser el segundo Čína socio comercial de sa América stala Latina. druhým najvýznamnejším obchodným partnerom krajín Latinskej Ameriky. Se traza un segundo canal interoceánico Bol načrtnutý druhý medzioceánsky kanál, por Nicaragua. ktorý by mal prechádzať, alebo by sa mal prekopať Nikaraguou. Ja sem peso. Sí, es trazado por empresas chinas. Takto on bol zameraný alebo vytýčený, takže tie práce vytýčovacie začali Číňanmi, tí na tom pracovali. Estados Unidos, No a Spojené štáty Estados Unidos ocupó militarmente Panamá obsadili vojensky, Spojené štáty obsadili Panamu, a principios del siglo pasado. viete, začiatkom ešte minulého storočia. No a La secesionó de Colombia y trazó un canal odsunuli od Kolumbie a narysovali alebo naplánovali kanál, prieplav, que le daba el dominio del paso entre los dos océanos. ktorý im poskytoval domínium alebo moc nad prechodom mori. La otra ruta por el Cabo de Hornos era muy Ďalšia obrovská dlhá trasa bola cez Hornov záliv, Cabo de Hornos. Estados Unidos intervino militarmente varias veces en Spojené štáty Panamá viackrát zasiahli do Panamy, para conservar este canal. aby si tento kanál naďalej uchovali pod svojou vládou alebo dominiom. Imagínense ustedes Predstavte un si segundo paso oceánico ďalší medzioceánsky priechod, que abre el Caribe y el Atlántico ktorý by otvoril cestu al medzi comercio Atlantikom con Asia. a oceánom, prosto umožnenie, uľahčenie obchodu s Áziou pre túto časť sveta. Muchos norteamericanos dicen, Mnohí severoameričania tenemos vedia, que irnos porque že esto musíme crea una situación enteramente odísť, diferente. lebo toto vytvára celkom novú situáciu. Esto significa que Estados Unidos ha perdido el monopolio sobre América Latina, Dá sa povedať, že Amerika severná stratila monopol nad Latinskou Amerikou a la que consideraba como un patio trasero. a Karibikom, lebo oni mali túto časť sveta ako za taký zadný dvor. Y que América Latina A že toto pátio alebo zadný dvorec está ahora abierta al Zrazu comercio y la otvoril colaboración con todos los países del spolupráci mundo. samostatne a s rôznymi krajinami sveta. Es una situación enteramente nueva, Čiže pre nich je to úplne celkom nová situácia, interesante, zaujímavá aj pre nás. si consideramos los enormes recursos naturales de América Latina, Ešte raz pripomeniem tie obrovské prírodné zdroje, ktoré má dispozícii Latinská su gran Amerika, población vysoký počet alebo veľký počet obyvateľstva y la necesidad de hacer reformas a económicas, potreba, sociales y obrovská políticas dentro potreba de ellas. robiť reformy ekonomické, sociálne, politiky, potom je tam hlad. Algún ejemplo que puede ser interesante Príklad, ktorý by azda ešte mohol byť pre vás zaujímavý, sobre esta nueva diplomacia. Venezuela ohľadne tejto novej crea el diplomácie, ALBA, na čele zriadenia ALBY stála Venezuela, que integra, como ya hemos dicho, Ako a som Cuba, spomenul, Ecuador, Kuba, Ekvádor, Bolivia, Bolívia. Nicaragua, etc. a Nicaragua ešte ďalšia krajina. Venezuela empieza a venderle energía Venezuela A los demás začala países. predávať energiu
ostatným krajinám a precios privilegiados. za zvýhodnené a či privilegované sumy. Gran parte de los pequeños países del Čiže Caribe no mnohé tienen tieto energía malé fósil. krajiny nemajú vôbec žiadne fosílne zdroje Venezuela se la suple a my ich nahrádzame z Venezuely. como un Ako? gesto de Je colaboración to internacional. gesto medzinárodnej spolupráce, pomocná ruka. Venezuela empieza Venezuela este siglo v tomto storočí con medio začala millón de analfabetos. vstúpila do tohto nového tisícročia s 500 000 analfabetov. Mali sme ľudí, ktorí vedia čítať a písať a nemáme. Cuba había vencido el analfabetismo Kuba vlastne poco después de hacer zdolala su revolución. analfabetizmus o pár rokov neskôr po víťazstve revolúcie. Con asesoría cubana, Takže vďaka pomoci z Kuby Venezuela acaba con el sa analfabetismo nám en cosa de un año. tiež položiť na lopaty analfabetizmus za niečo vyše roka. Lo que muchos países Viete, latinoamericanos v no han mnohých logrado. latinskoamerických krajine sa to žiaľ stále ešte nedokázalo. Venezuela Venezuela inicia con el gobierno de Hugo Chávez Frías una serie de políticas de inversión social. Začali tzv. Sociálne investície za ich prezidentovania. Aproximadamente el 62% Dá sa povedať, del že gasto público asi 62% rozličných štátnych výdavkov tiene finalidades sociales. sú zacielené na sociálne záležitosti a projekty. En virtud de eso, 1 de cada 3 venezolanos está estudiando. Môžem sa popíšiť tým, že každý tretí Venezuelčan neschodí do škôl, 1 de cada 9 venezolanos está každý en educación superior. je zapísaný na nejakú vysokú školu, čo bolo prvú nevídané. Prácticamente Prakticky todo sa dá povedať, en institutos gratuitos. že všetky školy, ktoré som spomenul, Gran parte de educación en Venezuela es zadarmo, pública. lebo veľká časť vzdelávania, obrovská, prevažná časť vzdelávania je bezodplatná, bez peniazy, teda nemusia študenti platiť. En Venezuela, V Venezuele la cantidad de pensionados ascendió a cerca de los 3 millones de personas. počet dôchodcov, alebo ľudia, ktorí dostávajú dôchodok, sa tiež v výraznej miere zvýšil. 1 de cada 10 venezolanos recibe una Dá pensión sa povedať, že každý 10. Venezuelčan dostáva dôchodok, por razones de edad. a to kvôli svojmu dovršeniu istého veku. Incluso los que no han cotizado Aj tí, ktorí neboli prispievateľmi do daného systému. Venezuela Čiže tieto sociálne projekty Entonces ha dostali creado zelenú a varias Venezuela misiones vytvorila alebo para colaborar realizovala viaceré kroky na to, en materia educativa aby bolo možné s inými krajinami Con otros spolupracovať países. v oblasti vzdelávania, creó školstva. la ELAN, Escuela Latinoamericana de Medicina, ELAN je latinskoamerická škola medicíny, ktorá združuje rôzne národy Latinskej Ameriky, kde sa študenti venujú medicínskym štúdiám. para formar médicos Títo lekári, ktorí vychádzajú z de ELANu, todos los países de América Latina pracujú potom ako lekári v svojich resolver domovských los krajinách problemas de salud. a skutočne tam je tých problémov zdravotných dosť, takže majú čo robiť. No a Incluso ha creado dokonca otro proyecto que es la Misión Milagro, zriadili jednu ďalšiu zaujímavú iniciatívu, títo lekári, volá sa Misión Milagro, čiže tratar misia zázrak, gratuitamente kde zadarmo poskytujú lekárskú a todas las starostlivosť tým personas con ľuďom problemas de la v vista, Latinskej Amerike, ktorí si nemôžu dopriať vlastného vláčku zaplatiť operácie de zraku. toda América Čiže Latina. vlastne pomáhajú ľuďom, ktorí majú problémy s videním, so zrakom v celej Latinskej Amerike. Si alguien tiene un Táto problema misia visual, Milagros. Ak má niekto donde sea, problém, hoci kde v Latinskej Amerike má možnosť sa prihlásiť na túto misiu a Venezuela le paga el pasaje bezodplatne pomôcť, dokonca aj s letenkou, hej? Čiže môže sa prepraviť zadarmo do toho centra, ktoré zriadili le hace el tratamiento po ošetrení či operácii
Y a veces se logra el milagro de devolverle la vista o darle la vista a Ten quien zázrak fue. je v tom, že niekedy sa naozaj aj ten človek, ktorý bol nevidomý, dočká toho, že uvidí svet. Concluyo diciendo que A na záver by som povedala, es un milagro, že je to zázrak, tak sa volá ten projekt. pero un milagro pequeño Ale al je to lado de ver malý un zázrak continente voči tomu, že tu máme obrovský kontinent, subkontinent, que en vías de integrarse, ktorý sa snaží integrovať sa, pospájať, de organizar sus esfuerzos zorganizovať svoje úsilie a sústrediť toto úsilie, y de ocupar un lugar autónomo organizovať a dosiahnuť istú autonómnu pozíciu dentro del conjunto de las Naciones Unidas. v rámci celej komunity sveta. Muchas gracias. Ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujeme pánovi profesorovi a otváram diskusiu. Nech sa páči, ak sú nejaké otázky. Veľmi zaujímavá prednáška, ktorá nám predstavila v podstate takú medzinárodnú stratégiu toho kontinentu. Esclareció pues una estrategia internacional de este continente. Ja samozrejme ako profesionálny historik Yo como historiador by som mal strašne veľa otázok a ja tie otázky, ale budem klásť až pri obede. Bueno, luego para cuando comamos y ahora la preferencia tiene la Pretože celá tá prednáška vytrvala ešte veľmi dlho. Takže ja dávam priestor iným, ak majú otázky. Áno. Takže pán docent má pravdepodobne Chcem sa spýtať. z fakulty sociálnej práce. Es de la Facultad de Trabajo Social, el señor. Quisiera preguntar. Popísaná situácia naznačuje, že USA v predĺženej ruke CIA a koncernov za ním stojaci zostáva posledná taktika vraždy politikov, podporovanie prevratu, kupovanie si miestnych bohatých, aby podporovanie opozície. Ste pripravení na túto variantu, alebo dokonca až priamy vojenský zásah? Dios no quiera una intervención militar directa. Existe esa amenaza. Existuje táto hrozba, pán profesor? El presidente Obama Prezident Obama hace pocas semanas nedávno, pred niekoľkými týždňami jazda, hizo un decreto en el cual afirmaba podpísal dekret, kde tvrdí, que Venezuela es una že amenaza Venezuela je hrozbou. extraordinaria contra Estados Unidos. Špeciálna alebo výnimočná hrozba pre Spojené štáty. Imagínese, un Predstavte país si pequeño, 30 miliónový štátik un ejército moderado, a taký, no, ako máme my No armádu, tenemos viete armas de predstaviť, destrucción my masiva. nemáme ako sa volá, masové hromadného ničenia. contra la primera potencia militar del Takže mundo. my, taká vlcha z očí voči prvej mocnosti zbrojnej na zeme guli. Se dio un golpe de estado para derrocar a Hugo Chávez My sme zažili aj púč. con apoyo de Estados Unidos. A ten púč bol podporovaný Spojenými štátmi. Esa política de Estados Unidos es politika invariable. Spojených štátov, tá sa nemení, chceli zosadiť alebo odstaviť od moci Huga Cháveza v 98, no? Ešte v 98. Áno, ale Pero la lealtad de los pueblos a estos procesos políticos lojalnosť národov, ktoré tu žijú, tým procesom politickým, ktoré ha sa frustrado muchas de las políticas de Estados Unidos. porazili alebo položili na lopatky mnohé politiky Spojených štátov. Se derrocó a Zelaya en Honduras y a Fernando Lugo en Paraguay. Hovorili som, zvrhli aj v Hondurase, aj v Paraguaji prezidentov, No se logró derrocar a ale Chávez. nepodarilo sa im No se ha zvrhnúť logrado Cháveza derrocar a Maduro. ani Madura. No se ha logrado acabar con el sandinismo. Dá sa povedať, že nepodarilo sa položiť na lopatky ani sandinizmus v Nikarague. No se ha logrado acabar con A la presidencia de los Kirchner. Kirchnerovci sú stále pri moci v Argentíne. Hay una nueva situación Existuje
nová situácia, que abre un ktorá espectro de esperanza. otvára istú paletu nádejí. Vale la pena luchar por eso. Ja si myslím, že sa za to oddá bojovať. Nech sa páči. Ja si len chcel spýtať, či pán pozval Hugo Chávez. Ah, usted, señor profesor, conoció personalmente a Hugo Chávez? Sí, Samozrejme. Ja by som tiež teda len takú malú poznámku. Una pequeña Pán observación. profesor, ako hodnotíte momentálne tú iniciatívu La USA iniciativa de los na Estados Unidos, oteplovanie vzťahov s Kubou? acercamiento, calentamiento de las relaciones con Ja Cuba. tam vidím isté Yo veo nebezpečenstvo, cierto peligro, dice el señor rector, pretože americká porque diplomácia je la diplomacia špičková americana es de cumbre, ¿no? Es de a mám máximo pocit, že nivel. začína využívať nové spôsoby empieza a boja, usar nuevos métodos de lucha, ako naštrbiť como de alguna forma tú víziu fisurar la Latinskej visión Ameriky. de Latinoamérica. Takže ja by som Por upozornil eso na to, že me treba si gustaría dať pozor, señalar que hay pretože que estar cautos o pretože tener aj cautela. iniciatíva na Ukrajine bola También la iniciativa de špičková, Ucrania ha pretože sido dokázalo sa de veľmi punta, výborným porque de spôsobom una forma excelente han sabido vybudovať konfliktnú zónu. a crear una zona de conflicto. Takže na to by som tú Por eso Kubu, a že aký quisiera, máte no sé, názor na ¿cuál es tú su Kubu? opinión sobre todo lo que está pasando en Súčasnosť. Cuba en la actualidad? primero, Ako prvé, Estados Unidos no ha dicho que va a quitar el bloqueo. zatiaľ nepovedali, že zrušia blokádu. El bloqueo sigue. Blokáda naďalej trvá. En segundo lugar, Na druhom detrás de ese mieste, gesto po tomto geste, está el canal por Nicaragua. je tu ten kanál, alebo prieplav, ktorý som spomínal, ktorý sa buduje Čína, ktorá... cez Nikaragu. Pán inžinier ma upozornil, že to Eso nie ešte abre- už len plán, že to už aj príjú tam. Oni investujú. Facilita Od decembra. el ingreso de los A to intereses umožňuje asiáticos en general vlastne al Caribe prilákať y al záujmy Atlántico. z Ázie do Karibiku a smerom k Atlantiku a vôbec tejto zóne. Cuba tiene puertos Viete, importantísimos Kuba má strategické prístavy. que se volverían Výnimočné. centro A tie by del sa mohli comercio stať asiático. úplným centrom azijského obchodovania. Entonces, Takže tener un pequeño país socialista a 90 millas de mať tam Miami, ya era niecelých mucho. 100 kilometrov alebo 90 mil Ahora, socialistickú krajinu. Tener un país od aliado USA con China a krajinu, ktorá je v spojenectve s Čínou. es To insoportable. je neznesiteľná, proste vás smrdí však. Takže Si Estados Unidos fuera ak by boli inteligente, oni chytrí, Spojené štáty, acabaría con el bloqueo de una vez. ukončili by tú blokádu raz a prevždy. Porque Prečo? yo me pregunto, Ja ¿qué sa sucedería spýtujem, čo by sa asi si cada año stalo, entraran 5 millones de turistas keby každý rok A prišlo Cuba, 5 miliónov con los turistov bolsillos na llenos de Kubu dólares, s plnými preckami dolárov, de regalos? darčekov, ja neviem čoho, Eso desestabilizaría el proyecto socialista, to by destabilizovalo Mucho más que socialistický bloqueo. projekt. Viac ako blokáda. pero no lo hacen. Siguen con su bloqueo Blokujú na zem. y con la esperanza de que van a detener Myslia si, majú nádej, la že influencia zastavia china con unas čínsky palabras vplyv bonitas. peknými slovami, neviem. Prepáčte mi, vážení, myslím si, že bolo dobre, keby som vám predstavil trošku bližšie aj pána profesora a hlavne excelenciu pána veľvyslanca. Totiž pán profesor bol členom úradného zboru stanoveného ústavou pre Huga Cháveza, je členom poradného zboru aj terajšieho prezidenta. A čo teda je obzvlášť zaujímavé a zvláštne, tu prichodí pán veľvyslanec, keď tu spomínal pán profesor rok 2002, kedy prišlo k tomu puču, že zajali prezidenta Cháveza, odviezli ho na ostro vzdialený asi 200 km, kde ho väznili, ja budem trošku detailnejší, kde ho väznili vlastne americkí generáli a teda s tými zradcami,
tak pán veľvyslanec bol šéfom, alebo teda hlavným veliteľom jednotky paradesantnej brigády, on vo funkcii generála bol už tedy, ktorý oslobodil Huga Cháveza z toho ostrova, kedy vlastne to bol šok pre Američanov, že sa ich z ostrova stratil prezident, ktorého oni väznili. A v noci ho o druhej v noci zhruba ho proste oslobodil a už ráno ho proste doprovodil do prezidentského paláca. Takže aby ste vedeli, že aké význačné osobnosti sú tu dnes medzi vami. Či pán profesor a hlavne excelencia pán veľvyslanec. Takže to na doplnenie. Ďakujem pekne, ja by som ešte chcel dať priestor pánovi veľvyslancovi excelencii, pretože chce nejakým spôsobom poďakovať pánovi profesorovi. Takže nech sa páči. Para nosotros ha sido un magnífico honor estar en este auditorio. Poďakovať sa, je to pre nás obrovská česť môcť byť v tomto auditoriu. La presencia de nuestro querido profesor Brito, prítomnosti nášho drahého profesora Brita, como escritor, como je spisovateľom, ako povedal pán dramaturgo, dramaturg, guionista de algunas películas. Písal aj scenáre k niektorým zaujímavým filmom. Ha sido con el objeto que de una manera magistral pues Učí na vysokej škole. inserte nuestro tema de integración Som regional rád, že vlastne vám mohol predniesť pár myšlienok o integrácii regionálnej Južnej desde el Ameriky punto de vista de las relaciones z pohľadu internacionales. medzinárodných vzťahov a väzieb, ktoré tam platia. Antes, en el pasado, se hablaba de un concepto Kedy si sa hovorilo o istej koncepcii de una relación de fuerza, de poder por una sola silovej nación del mundo. asociácii alebo silového fungovania cez jednej skupiny, ktorá má moc. Gracias a las nuevas relaciones de poder podemos hablar de una multipolaridad. Možno hovoriť o istej multipolárnosti vo vzťahu k moci. Y eso permite un A mayor toto desarrollo umožňuje väčšie šance rozvoju de las relaciones internacionales medzinárodných vzťahov entre los diferentes continentes, medzi jednotlivými svetadielmi, respetándonos kde sa y zároveň siempre liberando la rešpektujeme autodeterminación de nuestros a pueblos. vždy budeme rešpektovať proste voľbu byť samým sebou. Seba určenie. Takže Durante la intervención del profesor Brito, počas vystúpenia pána para profesora finalizar, planteó la injerencia de los Estados Unidos hacia Venezuela. na konci bolo načrtnuté zmienky rozličného vmešovania sa Spojených štátov voči Venezuele. Lo último más significativo fue el decreto ejecutivo, el cual Najvýznamnejší declaró a Venezuela una amenaza extraordinaria, excepcional. Exekutívny dekret, ktorý spomenul pán profesor pred pár týždňami, že Obama podpísal, že Venezuela predstavuje významnú hrozbu pre Spojené štáty, si predstavte. Y por lo cual, si vemos en el rótulo que está anterior, indicamos allá que Venezuela no es una amenaza, sino es una esperanza. Nie je hrozba, ale Venezuela, tak chceme, aby ste to aj vy vnímali, je nádej. Y contra esa esperanza es que a lo mejor posiblemente seamos una amenaza para Estados A Unidos. možno, že z tohto pohľadu pre niekoho alebo pre štáty spojené môžeme byť hrozbou. Pero es importante, viendo de una Treba manera vidieť más celý integral ten la presentación del doctor Brito, kontext vlastne toho, čo mal za cieľ vlastne pán profesor, keď vám que este es un prednášal proyecto tieto veci, že que ide o viene projekt, de ktorý 1830 nevznikol včera, ale v 1830. y que se está materializando A ktorý sa en pleno siglo XXI. teraz zhmotňuje až v tomto storočí. Por eso le agradecemos Preto ešte raz ďakujeme al presidente de este instituto docente, al rector, a todos všetkým ustedes como zástupcom docentes, tejto vysokej školy, vzdelancom, profesorom, študentom. su presencia. Y en Za tal vašu sentido prítomnosť. quisiera llamar al profesor, doctor A rád by som prizval Joseph pána Krasik, profesora el Josefa. cual quiero hacer un reconocimiento porque él a través del tiempo nos ha permitido Odostať jednu listku, lebo počas rokov umožnil práve tento pár zástupca školy una real coordinación con el aspecto académico de Eslovaquia. koordináciu a vzťah vlastne k akademickej pôde na Slovensku.
Y hay que estar plenamente seguro y convencido de que la cultura une a los pueblos. Y por eso le agradecemos sme radi, že a práve nuestro profesor on su je tým encarecido nositeľom valor y toho, že ayuda. kultúra spája národy a veľmi mu ďakujeme. Ďakujem pekne. A pri tej príležitosti by som aj ja v mene našej vysokej školy poslal pánovi profesorovi list ďakovný za prednášku Carta de a agradecimiento por certifikát. su ponencia y un certificado. Ďakujem Muchas všetkým gracias a todos los aquí presentes. účastníkom prednášky a poprosím všetkých hostí, že by sme išli na spoločný obed. Y a todos los huéspedes, pues, les invito a Prosím vás, je tu malá požiadavka, že či by ste boli ochotní, aby sa spravila jedna spoločná fotografia. Myslím, že by to bola tam, že by bola aj pre vás, pre školu, ako dopravy takých nejakých. pozerať. Áno. To sú, asi pán profesor chce preložiť tie názvy. Problemas de marketing, sector público. Chceme pána profesora privísť k svojej Queremos que aprenda poco escolar. Ja sa budem veľmi snažiť. Acta jurídica Acta jurídica es la de lucha. sí,